Dobre, takže prvý záber bude na auto a ty sa sústredíš na motor, hej? Takže si zašpinený a veľmi sa sústredíš na motor. OK. Tu niekde bude stať babenka. Mm-hmm, jasné, akože nejaká zákaznička. Akože dosť dobrá zákaznička, ktorá si nevie dať rady so svojím motorom. Má to byť reklama na autoservis, nie na erotický klub. Peťka, máš vyštudovanú ekonomickú školu. Dobre vieš, že pekné babenky predávajú. My chceme ukázať, že Krišo je šikovný a spoľahlivý automechanik. Nenatočíme radšej to nové vybavenie, ktoré tu mám. Jasné? Áno. Natočíme skrutkovače, hever, no, dáme tam podmas Piráti z Karibiku, no a na konci bude nápis Autoservis Brázda. Áno, to sa mi páči. Krišo, pre Boha, príbeh. Predáva príbeh, nie obrázky. Ti hovorím, že dáš tam 5 polonahých báb na kapotu a zajtra tu máš plno. 5 polonahých báb na kapote nie je žiadny príbeh. To chce skôr niečo také, ako keď príde nejaký zákazník, má pokazené auto a Krišo to hravo vyrieši. No ale na to potrebuješ hercov. Ja poznám iba nejaké ochotničky z Medzilaboriec. Ale keby im preplatíme cestu? Nie, prosím vás, za to nemám prachy. To musí byť jednoduchšie. Niečo, čo si ľudia zapamätajú. No veď hovorím, 5 polonahých báb na kapote. Už stačilo, dobre? Musíme vymyslieť niečo vtipné. Dobre, poďme strieľať nejaké nápady. Ha? Dáme si taký brainstorming. Luka, začni. Úplne. Povedz niečo prvé, čo ťa napadne, keď sa povie brázda. Havária? Pneumatiky? Defekt. Áno? No, ide nám to super. Poďme, už to skoro máme.